Toto je náš nový Disty 150. Prejdeme si niektoré funkcie. Na začiatok tu vidíte meranie uhlov a že meria zozadu. Ak chceme tieto nastavenia upraviť, môžeme ísť do menu tu. Vyberieme a môžeme zmeniť spredu alebo prípadne v strede. Stred je zaujímavý v prípade, že ho budete používať na statívovom závite. Máme funkciu časovača v rôznych sekundách, ktorú môžete dokonca použiť v kombinácii s fotoaparátom. Pamäť, keď bolo naposledy niečo zmerané. Keď potom opäť vyjdeme z menu, máme tu pod týmto tlačidlom funkčné merania. Teraz je to teda priame meranie vpred, kubické meranie, maliarské meranie, meranie objektu a viacero Pythagorových meraní, napríklad na meranie výšok budov rôznymi metódami. Idem vykonať meranie, v tomto prípade ho len položím na zem. Teraz sme nastavili nastavenie, pod 60 cm chcem umiestniť lampu. Ukazuje mi, že teraz sa mám posunúť dozadu. A keď dosiahnem svoj stredový bod, začne tam blikať. A vtedy viem, že toto je teraz stredový bod. Na tomto mieste bude visieť prvá lampa. Tu vidíš celkovú dĺžku. Ak pôjdem ďalej dozadu, uvidíš tedy, že preskočí na 1,20. To je ďalšie meranie. A teda ešte musím ísť o 29 cm ďalej dozadu, aby som mohol zavesiť svoju druhú lampu. Tu bude umiestnená moja druhá lampa. Keď opäť ukáže stredový bod, voilà, tam príde moja druhá lampa a takto pokračuješ stále ďalej dozadu. Ak pôjdeš ešte ďalej dozadu, uvidíš teda 180. Je tam naozaj veľa funkcií, ako môžeš vidieť. Toto je vodováha. Môžeme ju teda použiť aj na zistenie, že či je tento stôl v rovine. Sú to naozaj skvelé funkcie, ktoré toto zariadenie umožňuje. Je to tiež praktické, pretože toto zariadenie má USB-C konektor. Takto si môžeš veľmi jednoducho nabiť svoje zariadenie v aute cez USB. Chceš mať aj ty takýto pekný diaľkomer s kamerou a dokonca s dosahom 150 metrov? Zájdite k svojmu miestnemu predajcovi.